dneska si tam u ďalšieho videa budeme hrať Five Nights at Freddy's. Tretíkrát mám 5. noc. Keď si aj videli video, dajte, pozrite si na mojom kanáli určite. Pekne, Foxy teraz mi vybehne na 5. noc. Gigi, prečo mi voláš, bro, keď tam bude len up. Okay. Ty pies. Aj zem. Tá zlá, nechcem kúrať. No a teraz som sa dostal. Sorry, borci. Tá heck, man. Wow. Ja teraz už nikdy neviem, tak teda. Shut up. Tá. Beďo. To je hajzlok. Foxy aktívny, vole, aktivák. Sa aktivoval hajzlik. GG, bro. Ty vole. What the f... Ty vole. Ty pančuška, vole. Môj kamoš pančuška. Rob mi ešte jednu... Ty vole. Počujte, čiko, počujem. Medveď je tu. What the f... Kamo, ja mám 72 power, jednajem. Docela dobré. Tam, ty vole. O pixle, vole, ja som počul, že vole, tam je kde, ja som sa toho čakal. Ja som to čakal, že od niekoho dostanem jumpscare, ale vždy ťa to prekvapí, vždy. GG, bro, to som ja. Je video nejak pre deti, veľmi určené. Mám nový komp, proste. GG, bro, a toto hra mám mobile, natočená na mobile. Mal by som mať sluchátka, ale ja nemám. A teraz mi akože fakt som sa dostal. Tyka, prečo si utekla? Fuj, teda ani, že keď zdraj a počuješ tie zvuky, tak to akože fakt akože nepríjemné, že že on sa pohne a ty máš tušenie, že on je tu, hej? Tak proste si zasvetíš a vole, on tam je a vole čaká na teba, keď ti dá jumpscare a ten jumpscare furt ťa prekvapí. Taká možnosť má robiť. OK. Keď sa Freddy Beďo smeje, tá už akože on sa pohne tu. Čakaj tu. Fuj, kamo. Fuj. Bopik. Ja mám pocit, že ona je... Ja mám ten pocit, bro. Proste nech... Ja viem, jak mám zabiť toho... Ty vole! A ten bon je naspidovaný a už to teraz mám furt zatvorené dvere. Ale teraz do mňa trho volá, som odskočil z postela. GG, bro. Odhalím sa za 1000 subov. To urobím. To odhalím. Možno pri takým dvojročným, ak som mal menej rokov, pred asi 2 rokmi, ak bolo rok 2, 3, ste ma mohli vidieť a kamo. Káčaj.
Chápeš, ten hajzel je už tu. Volečka je tu. Už utekla. A teraz mám tieto dvere zatvorené. To by sa ma malo byť. Ale to kurá robím bola. Keď sa mi to dostane ten hajzel? Nedostane sa ku mňa bola. Nedostaneš ma sa zmetku gume bola. Niekde. Niekde hajzel vidí. Keď dostanem jumpscare od Chiquita už kam. Ale 6 minút to má a už mám 2 jumpscary. Ako... Bole... Kamu tak kde, vole, sa už doserem. Tak, man, vole. Fuck you. Kamo. Six, seven, vole, mám. Ja už čajem. To je dobrá hudba. Taká docela cute. Mi sa docela páči tá hudba. Dobrá hra veľa na gitaru, ne? Zmetek veľa. Boy, hajzel. Aha, kamu tak ty tak je vydrbaný. A to vole, nečaká ako číku, vole. Je tam, vole, ja budem obidve dvere zatvárame toho práva. Zhebnem to, zhebnem. Tam vyskúšam to mať celú hru, vole, mať zatvorené dvere. OK, teraz mám. Dobra. To je pomaly ide. Ta baterka je docela, akože keď máš len kamery, to je teraz. No docela aj pomaly to ide. No tak zo strany, hej, sa kopuje. Ne, počúvaj. Nemá to je to. Monitor mám najlepšiu židličku, vole, jasne. Baviť, no. OK, idem chillovať. Čo si myslíš, vole, Bonnie o sebe? Aha. Vidíte ten easter egg? Keď sa kúknete na tú mapu, tak vtedy vybehne. Na tým to je najlepšie. Aká má, keď to ja vyhrám, tak to je It's me, no. Vole sa skryť pod stôl. Keby si tam dal, kam ja som celú hru zaležený a dve zatvorené dvere, ježiš, bro. Dostałem jumpscare, to je na záver, vole. Dobra,
Ty si mi bolal. Ale ty čo si Foxy si? Jedna jem dvakrát určite. To je aké alkohole? Buy or rent trailer. Trailer vle. To je pekné. OK. Pekný trailer. 40. Dobre. Ja to dodržím. A ten snub dodržím. Si sem tu. Nožičky. Aha. Ty vole, to sa nedá. No, dneska je nejaký nový avatar. Nejaká trojka a sa jeden avatar videl GG+. Ja som aj tu pozeral Stranger Things poslednú toto, 5. To je Hickman, ale taky je trpka. Godzilla volá. GG, bro, čo? In 3D a 4K za pitva som sa dostal. GG, bro. 2%. OK, ideme dostať jumpscare. Keď sa z toho poserem, to už nehrám tú hru. Robím to pre vás, vole, hej, to video. Vole, keď tu dojde, tá už prejde, vole. GG, bro. Ty vole, a to sa to tady zasvalo. Ty vole, ja som to nečakala, som myslel, že už vole. Ale akože ten jumpscare som nečakal, že teraz proste. OK, začnu.